Milí priatelia, milí kolegovia, ďakujem, že ste sa pripojili na náš web a vítam vás na prednáškovom popoludní, ktoré organizuje Slovenská meteorologická spoločnosť spolu so Slovenským hydrometeorologickým ústavom. Je to už tradícia niekoľkoročná. Tento rok sa tu stretávame prvýkrát a treba povedať, že Slovenská meteorologická spoločnosť už tento rok zorganizovala jedno podujatie. Vo februári sme mali posterový deň, ktorý bol úspešný s 28 postermi zo Slovenska a Česka a s viac ako 40 účastníkmi. Dnes nadväzujeme na už spomínanú tradíciu na prednáškové popoludnie, ktoré ide nielen online, ale aj naživo na Slovenskom hydrometeorologickom ústave v budove A na Bratislavskej Kolibe. Dnešnou témou bude téma možno veľmi populárna, dôležitá a zaujímavá. Predniesie ju magistra Katarína Mikulová, PhD zo Slovenského hydrometeorologického ústavu, ktorá je vedúcou odboru klimatologická služba. Budeme sa baviť o klíme na dosah, od dát k rozhodnutiam, aj o tom, ako sa dajú získať informácie na pár klikov. Nech sa páči, Katka, môžeš pokračovať. Ďakujem za slovo. Ja sa budem v tejto prednáške venovať v podstate trom takým okruhom. Prvým okruhom budú nové produkty denného klimatologického spravodajstva, ktoré je dostupné na webe SHMU. Druhým bodom bude zmeny v rámci nášho monitoringu meteorologického a pôdneho sucha. A taktiež sa pozrieme, kde nájdete všetky informácie ohľadne zmeny klímy, klimatické scénáre, ale aj rôzne adaptačné opatrenia a príklady dobrej praxe. Takže začneme tou svojou prvou témou, čo sú nové produkty denného klimatického spravodajstva. Klimatologické spravodajstvo nájdete priamo na úvodnej stránke našej web stránky. Je to tá fialová záložka, alebo potom druhým spôsobom, keď pôjdete v rámci produktov, klimatológia, klimatologické spravodajstvo a my sa dneska budeme venovať mapovým produktom. A ako prvé si prejdeme nové denné mapy, ktoré sú dostupné na našej stránke. V rámci týchto denných map sme prešli minulého roku na nový spôsob interpolácie týchto map. Ide o tzv. Gridové mapy, kde máme rozlíšenie 1 km. Zobrazujú sa každý deň zhruba o 11. hodine údaje za minulý deň, teda za predchádzajúci deň, a to informácie o maximálnej, minimálnej, priemernej dennej teplote vzduchu, denný úhrn zrážok a denná suma potenciálnej evapotranspirácie. Tieto nové interpolačné metódy zohľadňujú už aj vertikálny, aj horizontálny gradient v rámci meraní. Sú nastavené samozrejme pre každý klimatologický prvok rôzne. A čo je také ešte podstatné povedať, že okrem našich klimatologických staníc, respektíve meteorologických staníc a zrážkomerných staníc, sa pri interpolácii využívajú aj stanice horskej záchrannej služby práve na spresnenie toho vertikálneho gradientu, keďže tých staníc, ktoré sú vo vyšších nadmorských výškach, má SHMU iba zo pár, tak boli použité aj tieto stanice horskej záchrannej služby. Pri nastavovaní interpolačného mechanizmu boli použité a využité aj stanice z okolitých krajín, teda najmä z poľskej strany a z českej strany a hlavne teda tie vyššie nadmorské výšky. Ďalšími produktami, ktoré sme nedávno upgradeovali, je index požiarneho nebezpečenstva. Po kliknutí na záložku sa vám zobrazí možnosť pozrieť si riziko požiarov alebo index požiarneho nebezpečenstva. Ja začnem tým druhým. Je to ten pôvodný index, ktorý sme mali na stránke už od roku 2006.
Ten sme ešte nechali prístupný práve kvôli tomu, že niektoré vyhlášky hasičského a záchranného zboru sú naviazané práve na tento index. Keď už ho budeme môcť vypnúť, teda že dôjde k upgradeu týchto ich vyhlášok, tak my ho neskôr aj vypneme a ostanú len nové produkty. Pri tomto indexe sú zobrazené údaje za posledné 3 dni a predpoveď na najbližšie ďalšie 3 dni. A je to trošku iná interpolačná metóda, kde sú zohľadnené aj niektoré fenologické charakteristiky, avšak už nezodpovedá táto metodika súčasným poznatkom, tak preto sme prešli na novšie, modernejšie indexy. To je tá prvá záložka, riziko požiarov, kde sa vám zobrazia v podstate 2 produkty. Prvý je index požiarneho nebezpečenstva, tzv. FVI index, a potom vlhkosť palivového dreva. Keď sa pozrieme na index požiarneho nebezpečenstva, alebo ten Fire Weather Index, FVI, ten je postavený na kanadskom indexe požiarneho nebezpečenstva, samozrejme je modifikovaný na naše klimatické podmienky a predstavuje, aké je riziko vzniku a šírenia lesných požiarov a v podstate požiarov v prírodnom prostredí. Je založený na tom, aké sú aktuálne meteorologické podmienky a väčšinou sa štandardne využíva v rámci sveta ako štandardný nástroj na hodnotenie požiarneho nebezpečenstva. V rámci webu máme aj predpoveď, keď si kliknete na tento bežec, tak postupne sa vám zobrazí predpoveď na 1 až 7 dní, pričom aktuálny deň až 3. deň je predpoveď modelu Aladin a 4. až 7. deň je predpoveď modelu ICMWF. Ďalším indexom je vlhkosť palivového dreva. Tento index vyjadruje, koľko vody obsahuje horľavý materiál v prírode, čo sú v podstate suché konáre, suché drevo, tráva, lístie, ihličie a tak ďalej, ktoré môžu byť tým médium, ktoré sa zapáli a následne na základe ktorého sa šíri ten požiar. V tomto prípade je zobrazené vlhkosť palivového dreva 10-hodinového, čo predstavuje konáriky v priemere 1 až 2,5 cm a predstavuje to obsah vody v danom materiáli, čiže to percento nie je vlhkosť ako taká, ako ju chápeme my v meteorológii, ale je to vlhkosť toho, respektíve obsah vody v danom dreve. Čiže čím je palivo suchšie, tým je riziko požiaru samozrejme aj vyššie. A ako si môžete pozrieť, už 7. apríla sme hlavne na juhu stredného Slovenska, čiastočne aj východného Slovenska, mali vysoký index tohto palivového dreva, respektíve nízke percento obsahu vody v tomto materiáli, a teda bolo vysoké nebezpečenstvo vzniku a šírenia požiarov. Aj v tomto prípade je dostupná predpoveď, tak ako pri predchádzajúcom indexe, až na 7 dní, pričom prvé 3 dní je to podľa modelu Aladin a ďalšie dni je to podľa modelu ICMWF. Ďalšími produktami, ktoré sme nedávno zverejnili, sú bioklimatické produkty, respektíve nazvali sme to bioklimatické produkty. V tejto záložke sú 3 indexy. UTCI index, alebo univerzálny tepelno-klimatický index, potom je tam tepelný index a dusné dni. Pričom univerzálny tepelno-klimatický index predstavuje tepelnú a záťaž, ale v rámci tohto indexu sa zohľadňuje nielen teplota, ale aj vlhkosť, radiačné podmienky, aké sú rýchlosť vetra. A ako všetky tieto podmienky klimatické, respektíve
aktuálne podmienky vníma zdravý človek, taký zdravý priemerný človek. Teplný index je už v podstate, ako iste názov predpovedá, vplyv len teploty vzduchu a dusné dni sú v podstate teplotno-vlhkostná charakteristika, kde sa vyhodnocuje tlak vodných pár. Aj v tomto prípade je ako pri predchádzajúcich produktoch dostupná aj predpoveď na 7 dní. No a takto vyzerajú mapy. Ja som tam dala nárokom mapy z júla minulého roku. Oni síce nie sú na našej stránke dostupné, keďže odštartovali sme tieto indexy trošku neskôr a sú tam v podstate len zimné dni zatiaľ zverejnené. Toto sú mapy z minulého roku, kedy sme tieto indexy sledovali a skúšali a zisťovali, že či správne fungujú. Takže je tam zobrazený 3. júl a ako môžete vidieť, mali sme celkom zaujímavé v tom čase podmienky, kedy už sme mali celkom silný stres s teplom, takisto aj heat index bol tu na juhozápade dosť vysoký a na podunajskej nížine boli oblasti aj s vyčerpávajúcim dusnom. Pri všetkých týchto produktoch v pravom hornom rohu je odklik na metodiku daného produktu, čiže keď sa chcete dozvedieť viacej, ako tieto indexy fungujú, ako sa počítajú, tak je to tam veľmi stručne vysvetlené, ale sú tam aj zdroje, takže viete si pozrieť, ako sa počítajú, čo znamenajú, na čo je to dobré a tak ďalej. Takže veľmi dôležité, keď sa chcete dozvedieť o danom indexe viac, tak je dobre si zakliknúť a pozrieť si, prečítať si, o čom to je. Ja prejdem na monitoring sucha. Minulý rok sme, respektíve ešte začnem s tým, že kde ho nájdeme, tak buď zase odklikom v rámci toho klimatologického spravodajstva, kde je priamo odklik na monitoring sucha, alebo na hlavnej stránke SHMU, kde je banner s monitoringom sucha. Tam sa vám rozrolujú všetky 4 naše monitoringy sucha, nielen monitoring meteorologického sucha, ale aj pôdne sucho, hydrologické sucho a sucho v podzemných vodách. My sa teraz budeme venovať monitoringu meteorologického sucha. Minulý rok meteorologické sucho malo 10. výročie a v rámci toho 10. výročia založenia alebo spustenia monitoringu sucha sme pripravili aj dosť veľký upgrade týchto našich map. V podstate od apríla 2025 je dostupné gridové spracovanie, nie len vyhodnotenie stavu sucha na meteorologických staniciach, ako to bolo predtým. A oproti predchádzajúcemu obdobiu, kedy bolo aktualizované len každý pondelok, tak sú aktualizované teraz tieto mapy denne. Trošku sa zmenili aj ukazovatele, ktoré sú dostupné. Taktiež predpoveď počasia, respektíve predpoveď sucha je momentálne riešená ansamblovými predpovediami, nie deterministickými, ako to bolo predtým, a je rozdelená, že na prvé 3 dní je dostupná predpoveď podľa ALIFE a od 4. po 7. deň zase ICMWF. Taktiež predtým boli dostupné grafy len pre meteorologické stanice, teraz sú dostupné mapy pre okresné mestá. A jediné, čo ostalo bez zmeny, sú týždenné textové zhodnotenia stavu sucha, ktoré je aktualizované každý pondelok. Čiže ako môžete vidieť, takto vyzeral monitoring meteorologického sucha ešte do apríla minulého roku. Tie údaje sa zhodnocovali iba bodovo pre jednotlivé stanice. Pri kliknutí na ktorýkoľvek z týchto bod sa rozroloval takýto graf, kde za tými vertikálnymi čiarami, čiarkovanými už je znázornená predpoveď na najbližších 7 dní. V tomto prípade to bol model ICMWF.
Aktuálne už vyzerá meteorologické sucho takto. V riadku produkty si viete navoliť, ktoré produkty chcete vidieť. Samozrejme je tam ten banner s predpoveďou. A keď sa prekliknete v rámci predpovede, respektíve keď s tým bežcom idete na predpoveď, tak sa vám rozrolujú 3 mapy. 3 mapy preto, lebo už je to taká pravdepodobnostná predpoveď, kde prvá mapa zohľadňuje tú najpravdepodobnejšiu predpoveď na najbližších 7 dní postupne. A ďalšie 2 mapy znázorňujú 10. a 90. percentil, čo znamená, že je tam ten rozptyl, aké môžeme očakávať najsuchšie a najhlbšie podmienky z hľadiska ansamblových predpovedí modelov. Takisto, keď si kliknete na krajské mesto, respektíve na okresné mesto, tak sa vám zobrazí graf aktuálneho indexu, ktorý máte nastavený. V tomto prípade je to zrážkovo evapotranspiračný index SPI za posledný mesiac a takisto aj predpoveď na najbližších 7 dní. V tomto prípade už je to taká už je tam znázornený aj ten rozsah od tej najsuchšej po tú najvlhkejšiu možnosť, aká je, a tá stredná čiara je v podstate tá najpravdepodobnejšia predpoveď. Chcela som povedať stužka, ale mi neprešlo na rozum. V rámci monitoringu tohto meteorologického sucha je v podstate 5 indexov. Prvý, ako som spomínala, je SPEI, potom tam máme SPI, potom sú tam deficity, respektíve je tam zrážková bilancia, 90-dňová percentuálna, tá vyjadrená v absolútnych hodnotách, v percentách a takisto aj trvanie sucha. Ja prejdem ešte na monitoring pôdneho sucha takto. Ten prešiel minulý rok tiež faceliftom. Monitoring pôdneho sucha je robený v spolupráci s CzechGlobe, teda s Českou akadémiou vied. A tam okrem toho, že sa zmenila trošku stránka vizuálne, tak sa zmenili najmä tie exporty, na ktoré boli mnohí zvyknutí. Už to nie je po jednotlivých indexoch a charakteristikách, ale keď si dáte stiahnuť mapu, tak sa vám zobrazí celý súbor map a grafov, ktoré sú vyjadrením aktuálneho stavu pôdneho sucha. Takže máte všetko v jednom reporte a nemusíte to už stiahovať každú mapu zvlášť. Je tam to vyjadrené jednak v celom pôdnom profile a potom sú tam aj tie 2 profily, teda do 40 cm a 40 až 100 cm. A sú tam v podstate tieto 4 charakteristiky. Ďalším veľmi dôležitou zmenou prešli aj monitoring dopadov sucha na poľnohospodárstvo a lesníctvo. To je vtedy, ak monitorujete s nami. Reportérom sa môže stať ktokoľvek, kto má o to záujem. Monitoring je postavený na veľmi jednoduchých dotazníkoch, ktorý je potrebné raz do týždňa zaslať online cez tento odlink. A tu prejdem na monitoring dopadov sucha na lesné porasty. Ten prešiel v podstate ani nie tak to, čo vidí ten užívateľ, ktorý je na stránke, ale práve zmenou prešli tie otázky, na ktoré sa v tých dotazníkoch pýtame. Tá zmena vyšla z praxe od lesníkov, ktorí nám povedali, že čo je pre nich relevantnejšie a ktoré otázky
sú tam úplne zbytočné, takže naozaj v spolupráci jednak s Lesmi Slovenskej republiky a jednak s Národným lesníckym centrom sme si tie otázky prešli, pomenili, tak aby boli využiteľné nielen pre nás ako meteorológov a klimatológov na nejaké ďalšie analýzy, ale aj pre lesníkov, aby výsledky z tohto monitoringu mohli byť použité aj pre lesnícku prax, čo sa už v podstate deje, keďže Lesy Slovenskej republiky už niektoré svoje postupy prispôsobili výsledkom práve z tohto monitoringu. Napríklad môžem uviesť, že sa presunula výsadba stromčekov práve do jesenných mesiacov, keďže na jar im aj v rámci ich dát, ale aj v rámci toho, že na jar zvykneme mať už sucho, tak zlyhávala jarná výsadba. Takže to, čo oni predtým mali, to gro jarnú výsadbu, sa presunula už v rámci ich interných predpisov do jesene. Takže má to aj taký praktický význam pre tých koncových užívateľov. Druhým monitoringom dopadov sucha je výnos hlavných plodín, a to nie len v poľnohospodárstve, ale aj v ovocinárstve a vinárstve. Tam v podstate pokračujeme zbieraním údajov, ale tam v podstate tieto údaje väčšinou slúžia ako veľmi rýchly prehľad škôd v prípade sucha pre ministerstvo pôdohospodárstva. Aj v roku 2022, keď bolo výrazné sucho, tak sme tieto údaje poskytovali ministerstvu pôdohospodárstva ako jeden zo zdrojov dát, aké bolo sucho. A následne sa spustili tie procesy, ktorým mohli byť niektorí poľnohospodári za toto sucho odškodnení. Čo ale tiež nevidno je, že títo naši reportéri, ktorí nám reportujú tieto dopady sucha na poľnohospodárstvo, ovocinárstvo a lesníctvo, majú od konca roku 2024 dostupné nové produkty, respektíve nové grafy, ktoré každý deň dostávajú na svoj e-mail. Sú to 4 mapy predpovedí, a to pre teplotu vzduchu, zrážky, rýchlosť vetra a relatívnej vlhkosti vetra, či vlhkosti vzduchu, kde pri každom aj jednom prvku je v hornej časti zobrazený, aký bude priebeh počasia, potom je tam taký stručný prehľad, že koľko sa v daný deň očakáva, najpravdepodobnejšie zrážky, teplota, priemerná rýchlosť vetra a relatívna vlhkosť vzduchu. V dolnej časti tými fialovými a žltými stĺpčekmi je zobrazený, aký bude pravdepodobne slnečný svit, teda čo bude svietiť slnko, alebo bude zamračené. No a pri rýchlosti vetra a relatívnej vlhkosti vzduchu je dostupná aj táto čiara, ktorá je buď taká sivá, alebo len bodkovaná. A tá čiara zobrazuje čas, kedy je vhodné aplikovať postreky, že sú splnené podmienky, kedy je teplota do 25 stupňov Celzia, vlhkosť vzduchu nad 60% a rýchlosť vetra do 100 metrov za sekundu. Čiže každý poľnohospodár, keď si chce plánovať tú svoju prácu na poli, tak si vie každé ráno pozrieť danú predpoveď a podľa toho si naplánovať svoju prácu. Tieto výsledky tohto monitoringu dopadov sucha sa zrkadlia aj v rámci European Drought Observatory, čo je v podstate na tej európskej úrovni v rámci sledovania sucha. Tento monitoring sucha máme v podstate jedinečný s Českou republikou a tieto in situ dáta, respektíve dáta od dobrovoľníkov ako
základ občianskej vedy sú veľmi žiadané v celej Európe, takže je to veľmi vzácnosť, že sa nám to podarilo takto vybudovať a že máme aktívnych reportérov a boli by sme veľmi radi, keby sa aj naši diváci toho zúčastnili alebo to aspoň šírili ďalej, že je to takáto možnosť pridať sa a reportovať s nami. Ešte sa pristavím na úvodnej stránke monitoringu sucha, kde máme pár mesiacov takýto odklik na monitoring sucha v Európe. Ten vás presmeruje na stránku Clean Forecast. Je to stránka, ktorá zobrazuje výsledky projektu, ktorý sa volal rovnako. A je tu v podstate veľmi podobné produkty, niektoré aj rovnaké, ako som pred chvíľou predstavila, z hľadiska pôdneho sucha, vlny horúčav a požiarov v prírodnom prostredí. Ale tento raz už je to na európskej doméne, čiže už tam vidíte celú Európu. Čiže keď chcete ísť niekde na dovolenku do Talianska, tak si viete pozrieť na tejto stránke, že či tam nie je sucho, či vás nebude v tom období nejaká veľká vlna horúčav, alebo či tam nie je vysoké riziko požiarov. Taktiež si viete tieto predpovede na najbližších 10 dní aj stiahnuť v podobe obrázka a ďalej s nimi pracovať. Na tejto stránke Clean Forecast EU sa potom dajú pozrieť potom aj tie národné monitoringy. Tam v rámci toho odkliku, keď si na mapke kliknete na danú krajinu, tak vás to presmeruje už na národné monitoringy. A v tomto prípade ja som tam dala tu tie naše, čiže aj z tejto stránky sa recipročne potom viete dostať na tie produkty, ktoré som predstavila pred chvíľkou. No a ja už dochádzam k inej téme, tentokrát už je to zmena klímy na jeden klik. Ja som to nazvala kvôli tomu takto, lebo mnohokrát sa stretávame s tým, že nikde nie sú informácie k tomu. A nikde nie sú informácie k adaptáciám. A štát, respektíve Slovensko, takéto informácie má na jednom mieste. Všetko nájdete na webovej adrese www.klimaadapt.sk. Túto web stránku spravujeme spolu s Agentúrou životného prostredia a Ministerstvom životného prostredia so sekciou zmeny klímy a snažíme sa tam zhromaždiť čo najviac informácií aj ku zmene klímy, aj k procesu adaptácia a nájdete tam všetky potrebné údaje a všetky príklady dobrej praxe, ktoré sa nám podarilo zozbierať. Okrem iného sú tam aj scenáre budúcej zmeny klímy, ktoré sme minulý rok v podstate dokončili a zverejnili a keď si tam kliknete na zobraziť mapu na tejto stránke, tak vás to presmeruje na vládny geoportál, kde sú dostupné všetky mapy. Je tam zobrazené niekoľko klimatologických prvkov od priemerných teplôt cez maximálne, minimálne teploty, počty letných dní, tropické dní, mrazových, ľadových, zrážkové charakteristiky, takisto aj charakteristiky sucha a tak ďalej. A jednak je tam normál, zverejnený mapy normálov 1991 až 2020, ale sú tam zobrazené aj sú tam zobrazené aj mapy scenárov 2050 a 2075, myslím, pre RCP 4,5 a 8,5.
Takže toto si viete pozrieť, popreklikávať a všetko je to pekne na tomto vládnom geoportáli. Jediná nevýhoda tohto vládneho geoportálu je to, že neviete odtiaľ tieto mapky stiahnuť, čo však vynahrádza už náš SHMU geoportál, kde už sú všetky tieto mapy dostupné aj na stiahnutie vo formáte, myslím, že to je GeoTIFF. Taktiež v rámci prejavov a ohrozenia na tej pôvodnej stránke Climate.adapt.sk sme zverejnili v nedávnej dobe aj výsledky projektu Clean Forecast, kde sme sa venovali práve suchu, vln, horúčav a požiarnemu nebezpečenstvu. A sú tam taktiež k stiahnutiu rôzne materiály, taktiež sú tam odkliky na naše monitoringy, ale viete tam pozrieť napríklad aj návrhy akčných plánov pre proaktívny manažment sucha, vln, horúčav a požiarneho nebezpečenstva, ktorý je jedným z takých tým hlavných výsledkov tohto projektu a ktorý mapoval v jednotlivých krajinách zúčastnených na projekte, aké sú jednak legislatívne procesy a už aktuálne zavedené veci v rámci manažmentov týchto troch udalostí, ale aj identifikoval, že čo kde chýba. A u nás je to v podstate priamo pre Slovensko spracované. Určite v najbližšej dobe budeme zase veľmi propagovať ďalší náš projekt Danube Adapt, ktorého výsledkom má byť okrem iného gridová databáza pre celý Dunajský región. Tam je to tiež medzinárodný projekt v rámci Interreg Danube Region. A súčasťou tohto projektu bude aj mapy klimatických modelov pre celú túto oblasť a taktiež by mali byť identifikované jednotlivé riziká, čo sa týka zmeny klímy. Takže sledujte aj túto stránku, ten projekt začal len minulý rok, takže sme len na začiatku, ale určite kto pozná databázu CarpatClim, ktorú sme robili asi pred 10 rokmi, tak toto by mal byť upgrade tejto databázy, ale tentokrát už aj s modelovaním klímy do budúcnosti. No a ja by som na záver chcela veľmi poďakovať, lebo všetky tieto produkty nové by neboli asi možné, keby sme sa neboli zúčastnili mnohých projektov a finančná podpora Európskej únie je naozaj tým zdrojom, z ktorých boli mnohé veci financované a hlavne čo prináša a hlavne tie európske projekty je spolupráca medzi jednotlivými ústavmi, jednotlivými štátmi, takže je to veľmi prínosné, keď niečo nerobí len jeden, ale robí celá skupina ľudí, ktorí vedia viacej toho vymyslieť a lepšie niečo urobiť. Takže je tam uvedený ešte aj ten pôvodný Dry Danube projekt, ktorý sme riešili už pred mnohými rokmi, ale v rámci neho sa odštartoval celý monitoring sucha a monitoring dopadov sucha a následne týmto sme mohli pokračovať a na ňom stavať až po ten najnovší Danube Adapt projekt, ktorý sa práve venuje tým gridovaným databázam a scenárom v rámci celého Dunajského regiónu. A taktiež by som chcela poďakovať za spoluprácu, lebo pri mnohých týchto produktoch, ktoré ste mali možnosť vidieť, sme spolupracovali aj v rámci Slovenska s rôznymi inštitúciami. Prešlo mnoho konzultácií, mnoho osobných stretnutí, mnoho testovaní
A napríklad index požiarneho nebezpečenstva sme 2 roky testovali v spolupráci s Hasičským a záchranným zborom a s Lesmi Slovenskej republiky, takže im patrí špeciálna vďaka v rámci toho, že nám to takto veľmi iniciatívne otestovali a že sme to potom s čistým svedomím mohli dať na stránku, že áno, zobrazuje to ten aktuálny stav a je ten index dobrý. A takisto Ministerstvo životného prostredia, sekcie zmeny klímy, hlavne na spolupráci, čo sa týka stránky Klimaadapt.sk. Takže potom sú uvedené strašné veľa množstvo inštitúcií, s ktorými sme všeličo konzultovali, pýtali si informácie alebo aj údaje, ktoré boli potrebné pre validáciu rôznych týchto modelov. Takže aj im veľmi pekne ďakujeme, že sme neostali stáť pred dverami, ale že nám tie dvere otvárali a veľmi intenzívne s nami spolupracovali. Takže ďakujeme ešte aj touto cestou. A ja už vám poďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, Katka, za veľmi prínosný príspevok, pretože tam bolo zhrnuté prakticky všetko, čo sa týka nielen zmeny klímy, ale aj sucha. Ja som sa chcela opýtať ten posledný projekt, o ktorom si hovorila, o tom Danube. Áno. Dokedy je plánovaný? Ten by mal končiť 3 roky, 26, 27, 28, apríli 28. Lebo hovorila si, že je to nový projekt, dokedy je to plánované a potom uvidíme z toho teda nejaké tie výstupy. No, plánujeme dávať už aj priebežné výsledky, tak nejaké budú, ale momentálne sa dávajú dokopy databázy zo všetkých štátov, harmonizujú sa, homogenizujú sa údaje, takže to chvíľku ešte potrvá, kým budú prvé produkty k dispozícii. Otázka bola moja prvá, ale opýtam sa aj tých, ktorí tu sedia v Bratislave na Kolibe. Katka, ja by som sa chcel opýtať na jednu vec, že nebolo tam nič o snehovej pokrývke. Ono je to teraz atypické, lebo tá snehová pokrývka vlastne v tomto období začala od nejakých 1300 metrov vyššie, ktoré prakticky není nič, čo je dosť atypické pre toto obdobie. Snehovú pokrývku máme, ale máme ju iba ako týždenné mapy. Týždenné mapy a tie ešte momentálne neprešli faceliftom, to je tá pôvodná mapa, čo tam bola a je už asi 20 rokov, no keď sme prešli na geografické informačné systémy, tak sa trošku zmenila, už sa nekreslí samozrejme ručne ako niekedy, ale plánujeme aj tu, ale to už je v rámci našich kapacít, že by sme ju tiež takto zmenili na nejakú gridovú a plošnú a že by sa pravidelnejšie upgradeovalo, ale tiež to chce trošku, ja to nazvem taký, že výskumu a sledovať, že či nám to robí dobre, lebo tie údaje snehovej pokrývky sú také veľmi rôznorodé a zle sa to interpoluje, tak by som to povedala. Takže tam je prakticky v tej interpolácii problém. Tam je ani nie, že problém. Nám by mal teraz začínať ďalší projekt v rámci výzvy Copernicus. Tam máme spoluprácu s Čechmi a s Poliakmi, ktorý by mal byť zameraný práve na využitie údajov z Kopernikusu na sledovanie zrážok a snehu v tých prihraničných staniciach, ktoré už sú založené nielen na tých staniciach, ktoré merajú priamo tú snehovú pokrývku, ale aj na satelitných dátach a tak ďalej. Takže toto pravdepodobne budeme riešiť v rámci ďalšieho projektu a budeme sa snažiť to potom, to čo vyskúmame na tej prihraničnej oblasti, aplikovať na celé Slovensko. Ono je to teraz také atypické, ja som to pozeral, no tam je posledná tá týždenná mapka z 30. marca, čo som to dneska... No už nie je sneh, takže už keď nie je sneh... Dneska som to pozeral v knižnici, ako na tej krivečke .ksm.sk a je to atypické v tom, že vo výškach zhruba nejakých 1900-2000 metrov máš aj vyššie metra snehu, ale na Štrbskom plese prakticky nemáš nič. Tak to je veľmi, nie je to atypické, ako to bol pred nejakými 30 rokmi. Ten priebeh tej snehovej pokrývky. A neviem, či sa nechystá nejaký program, že by sa to za tých 30 rokov v rámci aj tej klimatickej zmeny tam
by sa to tak zvýraznilo nejak v tých priebehoch. Áno, my sledujeme túto zmenu, že je to takto a urobiť článok o vývoji a zmenách v snehovej pokrývke zase nie je. Lebo ono to má napríklad Len časový. hodnú bilanciu, veľký problém v rámci, že dole má sucho a hore prakticky máš plno vody, ale nevieš, kedy z toho čo bude, kedy sa to roztopí. Ďakujeme. Ja, tej snehovej pokrývke, že v podstate skôr neskôr sa bude musieť prejsť na výrazný monitoring zo satelitov, pretože ako bolo povedané, tak tá snehová pokrývka už je vlastne len v tom rozmedzi 1600, 1500 a do 2000, na 2000 metrov my v podstate nemáme skoro žiadne územia. Aj keď vypustíme nejaké tie, to tam sa ani ten sneh nedrží, hej. Nejak na ohniskom štíte, alebo čo, to ani nemá význam merať, hej. Tam to sfúkne všetko, prúdene tam To sú veľmi chabé informácie, takže tá informácia zo satelitov globálnejšia bude určite stále výraznejšia a potrebnejšia. Jedná sa o to, aby sa to nejakým spôsobom kombinovalo, alebo aspoň nejakým minimálnym spôsobom kalibrovalo s tým, čo je realita. My sa pokúsili o niečo podobného na južných slavoch Lomenského štítu. Nie je to zatiaľ len taká prvotina, že čo sme tam zistili na nejakých záležitostiach. Chce to určite silný vývoj. Neviem, či ste dospeli do spolupráce, existuje taká nie organizácia, ale skôr taká temer dobrovoľná asociácia, ktorá sa volá Virtual Alpine Observatories. A tam sa robia rôzne veci. Sú tam stanice hlavne z Alp, ale sú tam stanice aj z Kaukazu a zo Škandinávie. My sa tam snažíme nejakým spôsobom dostať tiež, hovoril som o tom s vašim generálnym riaditeľom a aj sme dostali nejakú podporu podľa konzorcia. Uvidíme, ako sa to ďalej bude uberať, ale ten sneh to bude v podstate už len taká popoluška, sa zdá, že do budúcnosti. Lebo tých území, kde ten sneh bude minimum. Keď si zoberiete nížiny, tak keď je na nížine sneh, tak hurá, prídny sneh. Prakticky za nejakých 30 rokov sa zhruba aspoň v mestách o 2 stupňov oteplilo. No. Keď zoberieme ten horko-adiabatický grád je 0,65 stupňa na 100 metrov, tak to je taká výška, keby sme boli teraz vo výške, dáme tomu, Žiliny, dajme tomu, zhruba Bratislavu, keď sme zobrali, alebo aj trošku vyššie ešte. Čo by sa dalo povedať, že na sneh vznikajú, alebo teda objavujú sa suché a vlhké roky. Zatiaľ je viacej vlhky, keď si zoberiete, tak vo výška okolo 1500 plus ročné úhrny zrážok vzrastli o 100 až 250 mm. Hej. Čo máme tých pár staníc, tak povedzme, že je to tak. Napriek tomu, povedzme, na skalnatom plese sa už 4 roky nelyžovalo. Nemyslím na tej zasneženej od skalnatého plesa dole, ale hore na skalnatom sedle proste tam treba cez... Ale tento rok sa lyžoval. Lyžovalo sa. K tomuto chcem povedať to, že kedy pred 2 týždňami som zachytil správu, že teraz sa v Lomnickom sedle konečne spustila lyžovačka, určite tam sa lebo aj keď tam padalo, ale boli také silné vetry, že to všetko stúklo do doliny. Je to tak. Dobre. Otázky na Facebooku nie sú. Otázky na Facebooku nie sú zatiaľ, takže ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili, ďakujem vám, ktorí ste na druhej strane tejto našej kamery. Ďakujeme za to, že ste nám venovali čas a verím, že sa stretneme ďalšie plánované prednáškové popoludne. Bude pravdepodobne v októbri, teda po dovolenkách. Tému zatiaľ samozrejme ešte nevieme, ale dostatočne dopredu dáme vedieť. Ďakujem Kataríne ešte raz za to, že prichystala túto prednášku veľmi zaujímavú. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili tu a ešte ďakujem všetkým, ktorí sú teda online pripojení. Ďakujem a prajem pekný deň.